Takže vás opäť pozdravujem na konci 36. dňa. Čo sa týka počasia, tak stále bolo chladnejšie, ale už sa trošku oteplilo aj proti predchádzajúcemu dňu. A mierne teda nejakých 27 stupňov sme mali, takže pomaličky sa začína oteplovať. Zajtra už bude možno že 29 alebo tak stupňov, takže pomaličky začína sa oteplovať, teploty pôjdu hore. Ale stále to ešte dneska bolo celkom príjemné, aj keď slnko svietilo, dalo sa pohodička vydržať, nebolo to nič strašné. Čo sa týka dňa, tak Grahak myslím si, že stále beží rovnakým spôsobom, stále ide dobre bez nejakých problémov. Sarvagata ide možno, že to je stále trošku pomalšie ako on. Dneska som si rozprával, vravo, že to bedro už má skoro úplne v poriadku. Takže podľa mňa začne za chvíľku zase opäť sa dostane na tie svoje míle, ktoré robil predtým, ako mu to začalo. Čo sa týka mňa, tak dneska som spravil 118 kôl. Do obeda tie nohy som mal trošičku ľahšie ako posledné 2 dni alebo 3 dni, či koľko som to mal, ale nie o moc. Večer už, väčšinou už teda z večeru som dosť unavený od takej možno 10. už mám toho celkom dosť. Nemám toľko síla, toľko energie, ako som mal na začiatku, ale vždy to ešte nejako dorazím tých posledných niekoľko kôl. A myslím, že som spokojný s tým, ako som dopadol. Puškár. Večeru začal mať problémy opäť s tým kolenom, takže sa zastavoval u lekárov a tak pokusil, že sa by mu dali trošku dokopy. Do obeda išiel v pohode stále svojím tempom. Večer už potom chodil s nejakým návlekom na kolene. Že uvidíme ako zajtra, keď sa mu to dokopí, tak zase môže naplno vyraziť. Atmavir išiel celý deň v pohode, bez nejakých problémov svojím tempom. Spravil nakoniec 117 kôl, myslím, že, alebo 116, to už jedno. Vasu. Stále rovnako, niekedy chvíľku ide rýchlo veľmi, potom zase sedí vo lane, má prestávku v aute, má prestávku, alebo ide asi pomalšie, kráča, alebo cvičí niekde tam v parku, alebo čo, ako je naozaj veľký vrátny, že cvičí, tak cvičí. My sme ho videli, ako tam robil pomaly nejaké mostíky, kliky a drepy, takže to je jeho spôsob prípravy. Stutišio. Má ten šinsplín stále, celý deň kráčal, na začiatku dňa ešte chvíľku sa snažil bežať. Zdalo, že sa mu to trošku zdá, že to je lepšie, tak skúšal, ale vydržalo mu to možno že pol hodinku a potom už zase zvyšok dňa kráčal. A je to dosť bolestivé, má veľa prestávok a proste nič mu neostáva, len nejakým spôsobom pomaličky kráčať a čakať, kým sa mu to dá nejakým spôsobom dokopy, lebo s tým sa proste nedá behať. Arpan. Išiel opäť trochu pomalšie, stále ma nejaké začal mať problémy opäť s tým, neviem, či to mal achilovku alebo lýtkový sval. Proste dneska väčšinu dňa iba kráčal a išiel opatrne. Pradip ako posledný veľmi, veľmi dobre, chodí až do konca, až do posledných minút a robí celkom dobré kola. Akože teraz sa určite cíti celkom dobre. Baladev. Ráno bol zase úplne mŕtvý, proste nešlo, vôbec mu to nešlo, musel sa veľmi skoro prestávku, aby sa dokázal vôbec nejakým spôsobom prebudiť. A na konci spravil myslím, že 84 kôl. Jeden čas išiel aj veľmi rýchlo, potom po obede, že dokázal behať veľmi rýchlo, ale zase nie dlho, potom zase spomalil, zase kráčal a tak. Ananda Lahari. Ide sa svoje, dneska spravil myslím, že 82 kôl, ale stále ide v podstate rovnako ako išiel teraz, stále tie nohy mu proste nedokáču, tak kráča v podstate, keď celý deň kráča. Snaží sa robiť čo najviac kôl, čo mu telo dovoluje. Dobre, zajtra ako som hovoril, nás čaká teplejší deň, asi stále to nebude tropické horúčavy, tie prídu možno až pozajtra alebo tak. Závod sa pomaličky chýli ku koncu. Grahak v podstate má už pred sebou nejakých, neviem, 550 mil. Takže bude končiť možno za
8 dní, 8-9 dní maximálne. Takže môžeme sa pomôcť začať na to pripravovať. Tak. Dobre, ešte na konci modlitbu. Táto modlitba je z 22. júna 2007. I plan a long vacation. God plans my immediate illumination. Plánujem dlhé prázdniny. Boh plánuje moje okamžité osvietenie. Dobre, takže to je všetko a uvidíme sa zase zajtra.